Tak toto nebolo v pláne. Takže vás zdravím všetkých, je tu opäť Dodo a vítam vás pri 5. epizóde z našej Let's Play série z hry Ark na mape Crystal Isles. Minule sme konečne sa trošku viacej rozkúkali po ostrove a dnes by som mile rád navštívil miesto, kde by som si spravil základňu. A keď sa pozriem na mapku, tak to je vlastne presne tam, kde sa pozerám, kde to nemám odkryté. Je tu ale jeden malý, maliličký problém a to, že ako náhle by som tam prišiel, tak by som umrel od zimy. Pretože, no, tam je v kuse zima. No a ja potrebujem ako lepšie brnenie, ktoré ma ochráni pred tou zimou. No a na to potrebujem srst. A je tu tak jeden malý, maličký problém. A to, že srst sa v týchto končinách dá získať strašne zle. Jediný, kto to dropuje vlastne tak, ak nezabudnem, tak to teoreticky môžem aj skrínuť sem. A hlavne také najlepšie, čo sú, tak sú vlci, ovce a bobry. No a viem, že tu niekde bobry mali hrádzu, akurát ich neviem nájsť, takže jo, dám si ešte level samozrejme, ho som dostal, jo, a zmenil som si aj vizáž, tak už len čakám, kým mi dorastú vlasy a dám si do váhy. Som 57. Musím si akurát maknúť, lebo mi uteká kyslík, tak ma zaujíma, že čo tu mám. 57, mám sa to na Megalosaura, toto určite nevyužijem. No dobre, viem, že na viacerých miestach tu tie bobre sú, že som ich tu už proste videl. Akurát sa proste budem musieť na to pokúkať. Inak chcel vám ešte poďakovať za všetky ohlasy, pozitívne hlavne, ktoré ako vlastne iba pozitívne boli pri tom poslednom dieli. Moc vám ďakujem, veľmi sa cením a ja sa ohlásim, keď sa mi podarí nejakú tú srst nazbierať. Po asi pol hodinke, a mám taký pocit, že aj viac, som to vzdal s hľadaním bobrov, pretože ich asi niekto všetky buď oholil, alebo vyzabíjal, nie som si úplne istý. A pozrel som si ešte raz na Wikine, že tá srst padá napríklad aj z takých prokoptodonov. A s pteranodonom by som mal byť schopný jedného dohnať a sejmuť. Sice to nebude jednoduché, ale ja sa na to podám. Wow, hlavne nie do vody. To platí isté aj pre teba. Yes. No a pokio. Ale ne. Toto nebolo v pláne. Toto je zlé. Nehajte ho. A už sú zakrvavení. Počkaj. Oh. Ne. Á, do pekla. No, tak, to je skvelé. Môžem vykašľať! Kurník. No. Dobre, tak toto vyšlo. Si môžem zatlieskať jednou rukou. Jak ja ich nemám rád. Príšery, aké si.
Jo, a už myslím, že by mi aj mohli dorásť vlasy, nie som si istý. A ešte asi nie. Idem vôbec správne? Nie, idem blbie. Tak, ty niečo zažijú, keď tam nabehnem s barikom a ich rozsekam všetkých, ako toto mi popravde celkom dosť zhatilo plány, pretože som plánoval ísť s Pteranodonom na ten sever. No ja. Proste fakt, raptory sa ukážu vždycky v tú najmenej, ale úplne najmenej vhodnú chvíľu. A to som mal ešte z pekla šťastie, že na mňa proste neskočil. Takže ryb Pteranodonom stáva sa. Bohužiaľ. Takže ja sa akurát teraz vrátim a ich proste rozsekám na kusy. Žiadne zľutovanie. Takže bohužiaľ to ani Jerboa neprežil a ja toho raptora roztrhnem na poli. Ako našťastie mi pravdepodobne nezjedli toho klokana. Ó, vy niečo teraz zažijete, vy prašujúci. Jeden. A ty máš nejaký tuhý korienok. Ah. Oh well. No, našťastie je celý. Pretože... Nie! Ty! Jeden! Ešte aj ty ma vytáčaj! Vieš čo? S tebou niekam ísť je ako za trest. Ty vyzeráš podobne, ako vyzeral náš Jerboa. No. Otázka je, mám nejaké bobule pre teba? Nemám. Tak. Máš pekné farby, ľubíš sa mi. I keď ten predtým náš mal aj ten batvúštek a ja som ho nezobral. Takže by som to mal potom hneď napraviť a vrátiť sa. Bo on tam mal... No, mal tam čapicu. A keď už sme pri čapiciach, tak vlastne som si tam aspoň skin mohol jeden zobrať. Jej. No nič, takže keďže... Ako nejaký pelt budeme mať. Otázka je, že koľko? 52. Tak to ani omylom nestačí. Ja potrebujem skoro 200 na ten... Armor. No, dneska mi teda ide karta. Začnám pochybovať, že stihnem na ten sever ísť. Takže počkať, tu máme batoh. To je od Pteranodona. To sedlo si poprosím. Zoberiem si aj tú kožu, ďakujem. No, tu máme ďalší batoh. To je, predpokladám, že z toho Jerboa, že? Áno. Tu je tá čapica. Tu som vlastne kraftil z toho blueprintu a tu máme skiny. A zoberiem si toto. Môžem toto, toto. A tak všetky tie čapice si asi môžem pobrať. Či okuliare by mohli vyzerať zaujímavo. Tak si spravíme módnu prehliadku, I guess. No, poď sem, drobec. Takže vyzeráš celkom... Nie, to som nechcel. Vyzeráš celkom fajn. Ale môžeme ťa vylepšiť. Takže počkať. No, toto akurát vyhodím a... Najprv by som skúsil okuliare. Tie môžu vyzerať celkom zaujímavo. A z nejakého dôvodu mi klesla kvalita textúry. A akurát by som ťa ešte mohol nakrmiť. No, schválne. Aha. Ha!
A to je celkom zaujímavé, tá čapica s tými okuliarmi, ale myslel som si, že to budú len okuliare. Tak to nič. Ešte ma popravde celkom zaujíma táto Aberrant helma. To môže byť celkom pekné. No, drsňak, dobre. Necháme to zatiaľ takto. Tak asi budem musieť teraz iba nájsť nejakú ďalšiu kenguru, ktorú mi už tento baronix nezožere, no. Popravde nemám tušenia, kde sa ich toľko nazbieralo, ale zraz ma prenasleduje celá armáda škorpiónov. Tak, možno, že keď ich zruším, tak sa mi tu naspawnujú nejaké kengúry, kto ho vie. A to, že majú vysoké levely, ma až tak neirituje, pretože mi to akurát zavádzajú teraz. Ako zatiaľ som prakticky nič nenašiel, že pomerne smola. Akurát čo si inventár zaplieskal, ale tak pomaličky si to tu čistím. Zabil som ešte pár raptorov, všetko si teraz dám už iba do damage-u. Veľa zvierat, ktoré by podľa mňa malo dropovať ten pelt, ho nedropuje. Napríklad taký šabľozúb. Alebo aj Terror Bird som tu, ako to, desovtáka som tu párkrát zabil. Vidíte, oni ako dávajú keratín, lebo im tie zuby trčia. Čo ako... No, toľko levelov zrazu. No, kde to sme? Ani srnka netuší. Sa rýchlo pozriem. Tu ešte ani nemám preskúmané, takže by sa mi tu teoreticky mohlo spawnúť niečo, čo by som potreboval. Len mrzota je, že keď mám teraz toho Pteranodona, tak Baryonyx proste nie je dosť rýchly na to, aby kenguru zabil sám. Respektíve dohnal vôbec. A toto je tu čo? Level 20. Stajla kolo, mám taký pocit, že asi nepadá to, čo potrebujem. No, nie, ale dostal som nejaký loot, čo sa zíde samozrejme. To boli celkom vysoké levely, akože ešte mali ten mate boost asi, lebo som nedal taký damage. Teraz poviem, zase tento Thorny Dragon pôjde, to je fakt super. Oni strieľajú tie ich šípky otravné. A toto je level čo? 145? OK, počkaj, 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 teba si chcem ale odložiť. Mal by som skočiť niekde do vody rýchlo. Ešte beží za mňou? A beží za mňou celkom dosť. A rýchlo, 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 rýchlo. Akurát mi stačí preplávať na druhú stranu. Oni nedoplávajú za mňou. A teraz možno ešte bude nejaký kaprosuchus, lebo tam sa niečo vie predo mňou. Baryonyx, oh, to je ešte horšie. To je ešte horšie. Dobre, rýchlo, rýchly check. Nevidím, že by niekto išiel za... Á. No, pretože som dal damage, tak sa ešte snaží, ale toho Baryonyxa... 135, úha. No, len na toho by som už potreboval pascu. Lebo nemám šokové šípky ani pascu. Respektíve ani lepšiu, ani dobrú kušu. Čo je minimálne mrzuté. Tak akože tých Tylacolov dobrých tu je mŕte veľa. A mám taký pocit, že si asi budem musieť skoro ochočiť nejakého Argentavisa, alebo čo. Že by som si nejakého takéhoto Tylacola vedel ukradnúť. No počkaj, tie musím si dať levely, lebo tu bude svietiť zase. No, asi teraz budem, asi budem do toho Fortitude dávať, ako to je taká celková odolnosť. A asi si trošička prihodím gamu. Tak. Ako viem, že YouTube to zasvetlí ešte, ale ja proste potrebujem teraz vidieť. No, tamto je čo? To je Rex. Tvári sa to ako Rex. 55, to by som porazil.
A tam vidím žltý supply drop, čo by stalo za to. A musím stavať majzla, pretože čo viem, tak niekde tu v tejto savane by mali byť také ako vlčie diery, že tam proste máte ako takú mini jaskyňu alebo noru. Oh. A tá je plná vlkov. Akože plná, fakt, že plná. Teraz premyšľam, vieme nejako prejsť na druhú stranu? Ah, tu by to teoreticky šlo. Opa. Neviem sice, ako sa zase naspäť, ale to je problém pre moje budúce ja. A ešte otázka je, že či vôbec ten supply drop môžem zobrať. A on ešte iba pristáva? Fakt, pristáva. OK. Tak to budeme mať čerstvý. Nede nič za mňou? Nie. No, čo pekného pre mňa máš? Ó, veterná turbína, nice, sedl na torný draka, toto. A to si už asi zberám všetko, nejaké blueprinty, to sa zíde. Lenže kamarát už je preťažený. I aj takto, aha, ja tu mám tie nástroje, ktoré nepotrebujem. Tak teraz akurát premýšľam vrátiť sa, asi by som sa mal vrátiť. Bo som aj celkom dosť ďaleko a to, kým sa vrátim domov teraz, tak... Tak to zase bude. Dobre, tak sa asi s vami uvidím, keď budem doma, alebo pokiaľ sa nestane niečo zaujímavé po ceste. A tieto pozemné vrabce som nemal na mysli. Ale choďte do hája. No nič, to budem to musieť jolnúť. Uhú. Nič zaujímavé. No a za mňou nepolezú tak ďaleko. Oh, toto by mohlo byť problém. Práve za nami alfa žralok a ten je trošička rýchlejší ako ostatný. Oh. Počkať, viem ho stannúť? Viem! To je zaujímavé. Nemá nejaký to level, ale... 90. Ah. Ma celkom prekvapuje, že aj alfa žraloky sú proste náchylné na toto. Nehádam sa. No. No. Ešte není krvavý. Má si celkom dosť veľa životov. Tak ale v podstate mi nemôže nič urobiť. Ja sa hlavne nesem utopiť v prvom rade. Ešte furt nič, len ja zase chvíľku začnem topiť. Tak si ťa zoberiem na hladinu. A takto v pohodičke, v klídku. No. Musím dávať bacha na staminu. Ešte furt není krvavý. No počkať, ja si skočím na breh. Teda... hneď ako sa budem môcť hýbať. Aha, ja už som si dobil staminu. OK, nehádam sa. Asi tým, akom som sa nehýbal. Som si myslel, že musím nás už vysť. A má krvavé na nose, pecka. A žiadny takový. Ja ti dám. Sa bojím, že sa mi ten gerboa utopí. No, počkaj, idem na hladinu. Aha, on bol za mňou. No, poď. Ty pôjdeš. Ako títo alfa žralky sa zbarujú, keď som dal neskutočne ľahko poraziť. Trošku si akurát odídem asi na suš. A on za mňa pôjde. Podľa mňa aspoň. Jo, už ide. Či? Či už som ti dal moc veľký damage, tak utekáš ty.
prišerak. Ale zde by mohol byť dosť dobrý loot. Na to som celkom zvedavý, úprimne. No! Poď, to dáš. Už len trochu. Akurát sa za chvíľku začnem topiť. Sakra. Dobre, stamina by bola. Akurát som nejako moc ťažký. A ty už zhyň, prosím ťa. Ako moc mi neuberá, ale... som strašne ťažký. No ja som si vyhodil aj ten pelt, super. Teraz aby som to hľadal, lebo ten pelt je pre mňa akože pomerne dôležitý. Počkať, tam je. Ten si poprosím. No a teraz musím ísť dohneť toho alfa žraloka. A teda, sa dohnal sám, super. Tak, poď ku mne. Chýbal si mi. Máme tu ešte nejaký nedoriešený biznis. No a týmto si teraz ten Barenex odčiní toho Prokoptodona. No, veď už ale... super. Teraz je akurát mrzuté, že... 20 levelov? Nehádam sa. Tak dáme na... 1000 aspoň damage. Niečo dáme do váhy, aspoň na 600 a zvyšok do životov. Niekaď aj staminu by si to asi pýtalo, ale... Nemal tu ešte aj batu oštek náhodou? Myslím, že z tých žralokov by mali padať aspoň zuby, alebo čo? Alebo sa mýlim? Sa topím? Tamto dole nie je batoh náhodou? Čo to je bakitka taká divná? Nie, to bola bakitka. Tak... batoh sa asi nekoná, myslel som si, že dostanem nejaké zuby, alebo čo? A ty nemáš niečo v inventári? Nie, ty máš... A ja som ani... nevyfasoval nič, no dobre, no tak ja už fakt idem domov. A teraz pozerám, že ja som dostal 16 levelov. Akože ten... alfa žralok sa vyplatil celkom, tak... dám si aspoň... no dobre, dáme si... 30 fortitude a zvyšok donosnosti. 77 level, ty prďo. Štočka, tu sme 40, 50, Deodon, môžeme naučiť chladničku, tu sa zíde. Air conditioner, áno prosím, uspávacie šípky, Argentavis, glider suit, áno. Sedlo na bronta teraz nepotrebujem, industrial grinder, teraz na to fakt nepotrebujem. Sedlo na tropeognata, ako jedného som videl na leveli 50, tak čo ja, naučím sa to však, čo? Aj tak to budem potrebovať neskôr. Allosaurus, autotureta, toto nič, megalánia nič, sedlo, prečo nie. No, tak, toto bolo výživné. No, ty by si celkom šiel. Takže posledná bola. Jeden. A dva. Potrebujem nejakú náhradu za toho jedného. A keďže tu máme Primeid, tak by bol asi hriech to nevyužiť. Ani už neviem, z čoho to mám, asi z nejakého sarkosucha, alebo čo. Myslím si, že jeden by ti mal bohate stačiť. Akurát mrzuté je to, že ja sa vždycky stratím proste a potom neviem, kde sa mám dostať domov, ale mám taký pocit, že asi
tam tým smerom. A tu máme kačicu. 25. Tieto značia potom zlaté vajíčka, ktoré sú mimochodom veľmi užitočné. Teraz akurát sa iba tak v rýchlosti presvedčím, že tu nie je žiadny Dilophosaurus, ktorý by mi zase zožral Pteranodona. Nevidím tu aspoň žiadného. O, do pekla. Ne, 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 ne. Tak, poď si. Čo mi zobral? Meso. No, vieš čo, nechaj si ho doma, mám viacej. A ty sa krm, prosím ťa, trvá ti tak v lete na saniach. A sa takto postavím vedľa neho a budem tu hliadkovať. A je tam. Trošku som si akurát prezeral, že zase tu mám takú tú pošahanú modru. Dneska tomu nejako šíbe. Pošta stabilita je otrasná, ale damage máš celkom dobrý, no. Tak, idem skúsiť sa nejako dopatrať, ako sa dostanem domov. Pri najhoršom skúsim vypnúť, zapnúť hru, že či tá modra zmizne. Vzhľadom k tomu, že som tak trochu predpokladal, že sa takýto scenár môže udiať, ako sa nám udial pred chvíľou, že som nebol schopný žiadnu tú srsť, tak mimochodom, toto je môj aktuálny vzhľad. Snažil som sa vyzerať nejako podobne, ako sa snažím vyzerať v reále, ale oh well. Tak, nasadil som si sem zeleninu a konečne mi dorastla kukurica, na ktorú som čakal neskutočne dlho. Ako mrkvy, tu už mám kopec a proste tá kukurica nie je ani dozrieť. Dal som si sem potom aj nejaké tie skla, síce mi to boostuje iba trošička, ale je to lepšie ako drotom do oka. Takže ja si naberiem vodu a chcel som si uvariť, to sa myslím, že volá friakari, mám taký pocit. A robí sa to z narkotík, mežoberís, azuberís, 5 kúskov kukurice a 5 kúskov mrkvy. To by malo byť všetko. Jo, ešte musím sa tam podkúriť. A samozrejme voda. Tak dúfam, že mi to vyjde teraz. Na jedno by som mal mať. Tak, myslím, že nejakú pol minútku by sa to malo variť. A keď už sme pri kraftení, tak môžem si no, vykraftiť jeden kus fur armoru a ja si vykraftím asi rukavice, lebo tie majú tendenciu vydržať najdlhšie. Boty sa ničia pomerne rýchlo, keď vás niečo hryzie do nôh. Takže toto si vezmem a ešte si akurát vezmem kožu a zvyšok armoru si spravím kožený. Takže čapica, toto. A tak mám si aj rukavice, prečo nie? A predsa len, vlastne keď si porovnám napríklad čo mám vycraftené, tak torzo. Toto je, potrebujem hypothermic insulation a toto má na osmičke. No a kožený má na 20-ke. Čo je, ako, je to málo, ale je to lepšie. A už by som to aj mohol. Áno, výborne. Friakari. Dobre, dobre som bravo. Ak som to teda bravo. No. A keď to zjem, tak na 15 minút vlastne bude mať odolnosť voči chladu. Čo je pomerne šikovné. A tú mrku by som si asi mohol odložiť zatiaľ. Koľko mi tu drží jeden kúsok? Hodinu. No a dobre. Kto sem zase odkiaľ ide? Minulosť, pred chvíľkou som tu Dilophosaura zabil jedného. No, a keďže ten Pteranodon je, buďme úprimní, slabko, tak budem si musieť čo najviac vyčistiť inventár. Ako, budem si asi musieť zobrať obidva sety toho armoru. A toto mi vydrží 10 hodín, takže to je v pohode. Nejaké levely zatiaľ nazbieral, lebo som tu mal no, Listrosaura, ktorý mi fungoval a kde, odkiaľ ide? A nejaká
Ryba je vo vode, tak ešte toto rýchlo vyrieším akurát. Asi piraňa alebo čo. No jasné, že piraňa. Tak, barony zase nejaké meso. Ako celkom dosť ma mrzí to, že nemám ten full armor, ale tak nemôžem chcieť všetko. Čakaj, idem vôbec správne? Idem presne opačne. Takže ja sa s vami uvidím, až keď budem na hranici toho ľadového biomu. A už sú pred nami. Takže ak by niekoho zaujímalo, tak akurát aktuálne sa nachádza na mape tu. A už to tu začína vyzerať ako v ľadovom biome. A celkom fajn na tom, že som si boostoval ako moju fortitude, je, že je teraz jeden stupeň a ja nemrznem. Ale každopádne, čo spravím, tak si dám ten kožený armor. A ešte si prihodím tie rukavice, akurát aby som, no, mal by som byť v pohode, a pokiaľ budem môcť mrznúť, tak si dám aj tú polievku, alebo to kari respektíve. No a ja by som si tu celkom rád našiel nejaký plácek na bývanie. No, predpokladám, že asi väčšina z vás si povie, že musím byť šialený, že chcem bývať v ľadovom biome, ale má to svoje benefity. Akurát si potom budem musieť vycraftiť viacero setov toho fur armoru, kebyž náhodou umriem. Zistil som inak, že Subterranodon dá celkom rýchlo vyleveliť, takže ničíte proste len stromy. Keď sa pozriete vpravo hore, ak mi tá šípka rýchlo stúpa s každým stromom. A mám ďalší level, ako ja som takto asi 5 alebo 6 levelov dal po ceste, takže ako odporúčam. A všetko som to dal do staminy, lebo staminu má otrasnú. Ale ten damage, čo dáva, tak je celkom obstojný. Dáva rozhodne lepší damage ako ten Pteranodon, ktorý sme mali predtým. No, a ešte by som si počkal na tento bielý supply drop. Tak dúfam, že teraz sa mne príde niečo, by ma chcelo zjesť. A čo tu máme? Postel sa zíde. Bedňa deto, toto tiež. OK. Ešte stále nás vie odniesť. Akurát si ešte zvýšim trochu gamu. Nech niečo vidím. No a kudy kam? Teraz je síce noc, ale mali by sme byť v pohode. A, takže nakoniec nám ten alfa žralok celkom dosť pomohol, keďže som si tú odolnosť zvýšil. Celkom sa mi ľúbia tam tie kopce za to, no tam je potom aj všade okolo more, čo je tiež celkom sympatické. A čo je celkom ďalšie plus, tak tu tak šialene nesvieti slnko ako na tých, no, na tých plitčinách, na ktorých bývam aktuálne. A máme tu aj modrý obelisk, čo by sa tiež mohlo zísť. Že by som teoreticky mohol niekde blízko toho obelisku bývať. A čisto hypoteticky by sa mi tu mohli aj spawnovať nejakí argentávisovia, čo by som rozhodne rád opáčil. A dívam sa tak, že tam je okolo toho obelisku celkom dosť veľa voľného miesta rovného. A tu je taký lesík, takže by som to videl niekde tu, keď tak kľudne. Ja myslím, že niečo mám ešte v obelisku, ale to mám na môj druhý charakter v Ragnaroku a ja si tie veci vyberať odtiaľ nebudem. Tak ako som bral na začiatku. Aha, to je les všetko, okej. Okay. Tu sa mi to ešte všetko iba spawnuje, pretože minus 13. Takže toto ešte mám načítané, takže momentiček, pomôže mi to? Moc nie. Takže ďalej by som asi veľmi nemal ísť. Minus 14, okej. Okay. Tak toto je celkom hardcore. To je celkom dosť. A tam máme červený supply drop. Som si myslel, že mi to kari pomôže, ale proste potrebujem ten armor, alebo aspoň vidru, alebo čo. On to mi už životy odoberá, keď sa pozrite vpravo dole. No nič, tak iba tú chvíľku pobudnem, nebudem tu dlho, našťastie mám životy celkom vysoké. Takže sa toho až tak nebojím, ale
O-o, moment. Stamina. Fuh. Som mal len 5, na to som si dať extra pozor. A teda na Donovi som už celkom dlho takto nelietal, cez celú mapu niekam. A neviem prečo, ale furt sa mi nenačítala textúra poriadne. Tak sa iba tu akurát trošku pokúkam, keď už sme tu. Keď už som vás na to vnadil, takže sa pozrieme na to. Ako vidím tu pár miest, kde by som sa určite chcel zabývať. Dokonca by to možno nemuselo byť ani priamo na tom, v tom ľadovom biome, ale napríklad na tento ostrovček vyzerá tak sympaticky. Že tu by sa dalo niečo spraviť, že by som si proste tento ostrov celý... Aha, vlci. Že by som si tento ostrov proste celý obsadil pre seba. To by bolo taká jedna z možností. A tu už mi není zima. OK. Máme nejaké nosorožce, vlky, to není nič, čo by sme nezvládli. A akurát mrzuté je to, že tu sú Tyrannosovia, takže potom si určite budem musieť vycraftiť tu rety aspoň. A máme tu prvého Argyho na leveli 20. Ako ten by sa dal keď tak aj za pochodu ochočiť, ale aktuálne už nahrávam celkom dosť dlho a... už je aj celkom dosť hodín. Takže... by som to pre dnešok nehal takým, že z toho výletu na sever asi moc není, ale... tak máte aspoň cca predstavu, že jak moc zlé to tu je. Nie som si istý, ale ten červený supletro by som si šiel zobrať. Nie som si úplne istý, že kde sa ešte zabývam, ale... Oh-oh. Ale rozhodne to bude v tom ľadovom biome. A ten ostrom je celkom by taký schodný a... popravde ani tam hore v tých... kopcoch by to nemuselo byť zle. Akurát si proste potom budem musieť vycraftiť seriózny fur armor a... a nejako sa zabezpečiť, pretože tak toto nepôjde, ako som teraz ja. A kari nemôžem variť do nekonečna. A v týchto ľadových biomoch sa zase nachádza pomerne dosť veľa súrovín dobrých, hlavne ako olej a železo, čo to sa dá nájsť pomerne ľahko. Premýšľam teraz, či sa budem vedieť nejako dostať k tomu supply dropu. Level by som na to už mal mať, to som presvedčený, akurát... aha, to je tu takto. Dobre, teraz len nezletieť dole. Nice. Long neck? Ohohohoho, môže byť. Ah, okej, okay. A toto je na Basilosaura. Pecka, konečne nejaký dobrý supply drop po dlhej dobe. Oh, bože. Teraz som v akom biome? Tundra Falls. Ha. Ale každopádne, sice som z tých ľadových plání moc neukázal, ale do budúcej epizódy, bože, tá textúra. By som chcel tu zákonu začať aspoň najpracovať pomaly. Uvidíme, či sa to nájdem čas, dúfam, že hej. Začal chcem poďakovať, že ste toto video pozreli. Pokiaľ sa vám páčilo, môžete hodiť like, prípadne odber, ak ste tu noví. Môžete sledovať na Instagrame a taktiež nezabudnite čeknúť aj nový fanúšikovský mail, ktorý máme. Ten je už tiež v popise videa, tam môžete písať svoje dotazy, poslať fanarty a tak podobne. A ja sa budem tešiť do ďalšieho videa alebo streamu. Zatiaľ sa majte a teper.